Lebo to, čo sa väčšinou stáva, alebo sme možno nejako aj podvedome, že vychovávané ženy, no, ho budem hovoriť znovu, teda za Slovensku, vyrastal som na Slovensku, že to ticho akceptovať a tolerovať. Mm -hmm. hej? Že však je to prirodzené, že však lebo som žena, sa mi to stáva. Hej? No nie, lebo mužoví sa... Ja. Áno, tiež sa nejaké veci stávajú, ale že tak uh, poznám, že si hey -hmm. mladý, pekný, prečo si biznis asi neskôr, že máš našlapnuté, dobre na to, lebo si mladý, pekný. Hej, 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 akože za mňa ja úplne musím súhlasiť, že uh, treba si vymedziť hranice, to je akože úplne že jasná vec a najhoršie je podľa mňa presne z môjho pohľadu, zase to poviem ja za, seb za seba, že keď presne žena sklopí oči alebo sa pousmeje a nedodá to B, hej, že Áno. proste tá reakcia je vlastne taká, že Myslím si, svoje a neriešim. Ale vnútorne a, sa potom cíti hrozne a, vnútorne, a vnútorne môžu je to rániť, hej, svojím spôsobom. Hej. Ja osobne akož hovorím, ja nie som psychológ ani nejaký kaunčel. Áno, áno. nás ja nie sme hej, hovorím, Len osobne, z osobne, ja vždycky aj každému aj hlavne tým, že ja pracujem s mladým talentom a toto sa deje aj mladým ľuďom, nie len ženám, že ja vždy hovorím, že proste ak máš nejaký pohľad, svoj názor a je ti niečo nepríjemné, tak to vymeci svoje hranice. Takže ahojte milí priatelia, dovolte mi, aby som sa predstavil. Ja som Mate a som nesmierne rád, že sledujete a počúvate podcast Moderná firma. Dnes znova som tu bez gričov, bez jablka a tak ďalej, bez Marka a tak ďalej. Mám tu Veroniku, pretože chcem rozobrať takú, poviem to, že ženskú tému. Aj keď je to týka sa to asi celej spoločnosti, aj, ale... Týka sa to celej spoločnosti, týka sa to nás, organizácií, väza až po a tak ďalej a tak ďalej, až smerujeme až do Dánska. V predošlom podcaste ste mali možnosť nás počúvať o tom, ako sme expandovali do Dánska, prečo sme sa tam rozhodli ísť, prečo sme si aj teda nejakým spôsobom vybrali Veroniku na to, aby teda sme tam niečo skúsili zrobiť a vymyslieť v tom Dánsku. Ale dneska, dnes by som strašne veľmi rád rozobral tému, alebo skôr by som povedal tak, že takú, že z, o, tému, že z otázkou na konci, že, že môže žena preraziť v technologickom svete prečo som si teda, a preto som si pozval aj Veroniku na túto tému, pretože ja dám taký úvodík na začiatok a potom budem rád, keď ma doplníš. Spolu s Gríšim sme, samozrejme, že my pracujeme všeobecne, že s talentom teraz nechcem byť oné, že, že písujem len ženy, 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 alebo teda, že len chlapi, len chlapi. Radi by sme boli, aby to bolo také diverzifikované a rozložené, ale z dlhodobého pohľadu nám dáva proste zmysel dávať naozaj priestor mladým, talentovaným ľuďom. S tým, že všímame si jednu veľ, veľkú vec, že naozaj v tomto našom celkovo svete ako takom mi chýba proste, že chýbajú mi ženy, hej, osobne. Uh, je to z viacerých dôvodov, k tým dôvodom sa dostaneme neskôr, ale vyslovene chcem povedať, že uh, keď sme sedeli nad expanziou do Danska, tak sme rozmýšľali, že, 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 poďme skúsiť niečo trošku iné a poďme skúsiť dať priestor nielen teda mladým talentovaným ľuďom, ale poďme sa zamerať aj napríklad na ženy. Hej. A toto by ma hneď takú prvú otázku dám na teba, Veronika, že, že ako sa môže ty, alebo môže žena etablovať v tom technologickom svete? Že ako to vnímaš ty? Hneď, že ako sa ti to podarilo? Lebo ty nie Lebo, si áno, programátor. Áno, áno. Hej, ne, neviem, neviem chodiť vlastne. Hej, hej. Že... Ale zároveň, zároveň, aby sme to chápali, alebo tí, ktorí nesledovali náš podcast predtým, kde som uvádzal v Veroniku a rozprával nám niečo o sebe, tak uh, Veronika je jeden z partnerov uh, VZO Nordic, uh, kde vlastne zastrešuje technologickú firmu. Takže áno. Musím otázka. veľmi dobre dopodobne vlastne pochopiť uh, technologické produkty, alebo tak. Len k zárodku ideí a potom aj počas toho budovania, škálovania. Uh, Možno je to zhoda náhoda, ale, ale to by sme tým potom, že skončili a že nemám že za to o čom rozprávať. Uh, je to podľa mňa m, v dokázaní si ži predstaviť vlastne, lebo väčšina žien, uh, podľa mňa, v, keď vyrastá v slovenskej spoločnosti alebo celkovo možno aj v stredoeurópskej, samozrejme aj v iných častiach sveta, to je mm -hmm. ešte horšie, ale dobre, že budeme sa baviť teda v týchto stredoeurópskych reáliách, potom môžeme to porovnať možno so Škandináviou. Uh, nerozmýšľa ani nad tým, že by to mohli dať, že by mohli vlastne niečo priniesť ako ženy, pokiaľ teda nevedia, že naozaj, že kodiť, hej, že mm. nerozumejú tomu, že, že, nevedia vytvoriť, hej, uh, ten produkt, či už ako uh, backendisky, disky, alebo mm. neviem, grafičky. Ja teda nie som ani jedno z toho, Uh, som biznisový človek, človek, hej, -hmm. uh, ktorý je strategický, ale vie si to predstaviť uh, na teoretickej úrovni a snažím sa to v tom stále zlepšovať, zlepšovať čo najviac, aby som si vedla v, teor v teoretickej rovine predstaviť, uh, ako môže a vie fungovať uh, technológia, produkt. je, uh -huh. aké to uh, čiže je to byť, byť žena v tom technologickom svete medzi mužmi? Je to mužmi. byť osamele <súdňujem> Veľ, vo veľa prípadoch. Uh, to je asi len, že momentálne situácii zostáva, že, dostáva, že um, akceptovať a teda áno, začať robiť niečo, aby atrakovať možno viac žien, aby viac a viac žien uh, chcelo ísť, do toho ani rozbiehali možno, že um, len e commerce alebo len uh, nejaké iné segmenty, um, ktoré nie sú prepojené alebo dizajnové nejaké mm -hmm. veci, ale že niečo aj prepojené s to technológiou, pretože technológie sú za mňa budúcnosť. A ja som napríklad, a veľa žien podľa mňa aj inklinuje k tomu, ale možno si to nejako neuvedomuje, že si myslíš, že to je len nejaké sekundárne, alebo že to je len nejaké hobby. A vlastne u mňa to bolo tiež hobby, že ja som od malička mala rada, že inovácie... Nejak som, čítala som, ja neviem, biografie o mm. Elonovi Maskovi, Steveovi Jobsovi, pozeral som si aj vznik, ako vznikalo Silicon Valley alebo iné, nejaké európske veľké huby, úspešné startupy alebo firmy, technologické, ale som si tak, že okay, že nevedela som, pretože kde seba sama vidím a zároveň um, som bola viac, že hard skillovo fokusnutá na uh, uh, humanitné vedy mm -hmm. uh, a jazyky. Hej, že a bolo mi to tak nejako aj podsúvané aj, že od tej spoločnosti, ktoré som vyrastala, že od rodiny alebo od učiteľov, že Veronika, že idú ti jazyky, že viac, histórie, história, tomu, že, vlastne. že veduj sa tomu a že a bola som porovnávaná, že ako keby, že nie som, že dostatočne dobrá, že matematika, že prírodovedných vedách, ale že čo to znamená, že dostatočne dobrá, že mala som jednotky vlastne zo všetkého, že pochopila som, že všetko, keď mi niekto vysvetlil, pochopila som to. Nebola som taká, že ja by som išla, že teraz, ó, áno, že išla som, by som sa učiť nejaký programovací jazyk, alebo, mm. alebo že by som sa tomu venovala extra vo voľnom čase, teda mimo toho, že som si zistila, že ako to funguje skôr prepojenie v rámci toho budovania tých vzťahov, akože v rámci inovatívnych technologických firiem, a potom som bola ešte porovnávaná, čo bol z môj oso osobný príbeh, že mám sestru dvojičku, z, ktorá <sík> Jednak jednej. bola asi viac možno nejako prirodzene hard skillovo nadanejšia na tie prírodovedné vedy a mm -hmm. matematiku. Moja mama tiež vlastne m študovala aj robí s informatikou. Um, to čiže tie, že... Aj nevedel, alebo hej, čiže, nevede. no, tie, tie... čiže, no a potom aj nejaké ženy v mojej rodine, že... Mm, Niektoré boli viac, na, na, na tú prírodnú vedu niektoré menej, no ale teda, že mňa ako keby tak zaškutul, chovali. podľa mňa, že nepravom, že možno, že skôr, že, že mám sa viac uberať, hej, že tými humanitnými vedami. Mm, no, no, ale skočím ti sa... do toho, dobre, skočím ti do toho, ale že... Dobre... Uh, v podstate si sklzla alebo si hupsla do toho biznisu. Pre mňa z môjho pohľadu si biznisový človek. Ano, ano. Presne, že uh, nejakou cestou a nejaký, nejakou, nejakými, poviem, že vývojom si musela nejakým spôsobom uh, nasať uh, ten IT svet. Lebo nemal si úplne taký ten background. Ale zároveň vravíš, že inovácie a všetky tieto veci okolo ťa bavili a proste že chcela si to niekedy v budúcnosti robiť a dnes by som povedal, že už to môžeš a robíš to. No ale zaujímal by ma, že, že, že potom, že, že ako ťa dneska berú, ako ťa bere ten, ten svet, že napríklad ako ťa, lebo tým, že poviem, že môžeme si aj povedať, že takú hneď prvá otázka, že ako vnímaš že terajší, ak, že terajší stav, ako to vnímaš okolo seba, že vidíš vôbec ženy, ktoré riešia technologicky alebo technológie okolo teba, že vnímaš tie ženy. Že koľko ich je podľa Nemám, teba? ale aj... je ich... No, na Slovensku je ich podľa mňa veľmi málo. Že uh -huh. m, taký, že, ktoré, že by som si ja mohla povedať, že nejaké vzory, lebo taký som mladá podnikateľka uh, stále, a že za, začínajúce, len taká na steroidoch, by som to povedala, uh -huh. vďaka tej, to, tomto ekosystému a infraštruktúre, že je ich uh, ako šafranu. Uh -huh. <laughs> a um, podľa mňa, že každému to pomáha do určitej miery, že má sa s kým porozpráva s niekým skúsenejším. A že mm. Mm, no, ja sa veľa musím rozprávať so skúšen, skúsenejšími mužmi. Mm. Hej? Že s tými ženmi, ženami, že je to pre mňa naozaj že veľmi cenné, že keď sa môžem porozprávať a podeliť, alebo sú ochotné možno o nie, lebo časokrát nie sú veľmi ochotné sa vzdielať že v no, čom Alebo to stra... skáže, či že majú čom... čas, vieš, nie? Aj, to, akože, nie? aj to nie, akože keď už si nájdú ten hej, čas, hej, myslím, hej, okay. že m, sú ochotné nás že to, čo nebolo pre nich uh, úplne jednoduché, práve kvôli tomu, že sú ženy. Mm. No ale teda, ako to vnímam, že napríklad, no sú tam podľa mňa, že dve úrovne. Že jedna, že interná, že mm, ako ma berú uh, na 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 naši proste Kledalci. kolegovia uh, vo firme, čo tiež bolo, že, dobre, nebolo, že úplne trní sa cesta, ale uh, trvalo to nejakú dobu, že kým vlastne tu získala ich rešpekt. Mm -hmm. Že mm, bez toho, aby som teda naozaj, že vedela skillovo programovať, že viem rozbehnúť Zahraničnú, uh, zahraničnú pobočku, uh -huh. zahraničný biznis. A viem priniesť, áno, že uh, zaujímavé projekty, hej, a že viem vlastne vôbec vymyslieť a vycítiť, že je ten potenciál, že kde vlastne my potom dáme všetok čas a fokus. Uh, takže to trvalo a také no, rešpekcia získava, hej, že činmi, uh -huh. vystupovaním a všetkým tým, takže vlastne trv, uh, trvalo to nejakú dobu. Odo mňa to bolo, že... Uh, ani som zároveň nevystupovala, že som pojedla všetku modro sveta a že som vlastne aj sa veľmi intenzívne snažila učiť od našich technologických lídov alebo od kohokoľvek, kto je fokusnutý na technológie, čo je dve tretiny firmy a snažila sa pochopiť technológie, produktív, fungovanie, keď mám akúkoľvek otázku alebo že niečo len započujem a nerozumiem tomu úplne, tak sa vlastne spýtam dovysvetľujú mi to a podľa mňa, že možno aj toto bolo taká tá jedna puzzle v rámci toho väčšieho obrazu, že videli u mňa, že možno nejakú tú, že tú pokoru a snahu, mm. že vlastne to pochopiť, porozumieť tomu, ale videli aj v to, že v tom, v čom som že dobrá, že to bolo že tá... To strategické uchopenie, komunikácia mm. s ľuďmi, hala, uh, hala. nejaké tiež vizionárske myslenie, že, že, to, že to mi ide a že viem to, že ke, keď mi dodajú tie hm, ich uh, skúsenosti, nejako zinterpretujú a uh, vedomosti, takže to viem už dobre prepojiť a že navnímať. Mm -hmm. Akože super, super. Ja len ešte dodám takú vec, alebo takú ešte moju otázku, že uh, my sme si ako hovorím strategicky, ak som na začiatku hovoril podcastu, že strategicky sme si aj povedali, že chceme teda podporovať uh, ženy, talentované ženy. Áno. Na, na a, Slovensku, teda v strednej Európe teda, aj, aj v Dánsku. Hej, že na strednej hey. Európe, na Slovensku uh, a teda tým, že, že vlastne sa snažíme expandovať do Dánska, už sme tam etablovaní, tak uh, a. Chceme sa fokusovať presne na ten talent ženský, tam konkrétne. Že vieš aj povedať e, z tvojho pohľadu, alebo teda aj z nášho pohľadu, by som povedal z väzeho pohľadu, že, že prečo práve ženy? Ja Skús to povedať tak zo svojho a ja to skúsim mm. možno tak doplniť zo svojho pohľadu. Že nie, je to, um, nie je to vlastne že niečo umelé, čo by sme chceli vytvoriť. Je to po, podľa mňa len, že pomoc tam, kde je potrebné. Že mm -hmm. tie ženy nemajú rovnakú rozbehu, dráhu, hlavne v technologickom biznise, ako majú muži. Že, že to je realita s ktorou sa ale dá pracovať. Hej? Čiže vlastne na to, aby žena sa stala podnikateľkou, alebo aby si teda najprv len uvedomila, že môže a niečo dosiahnuť v tom technologickom biznise, tak potrebuje úplne iný prístup, áno mhm. samozrejme aj svoju seba dôveru nadobudnúť, ale častokrát aj skilly, lebo keď sa pozrieme na to, že koľko žien a mužov ide do všetkých prírodovedných odborov v rámci celého STEM, sa to volá mm -hmm. hej, uh, segmentu, tak je to, že prevažná väčšina uh, mužov stále v rámci celého sveta. Mm -hmm. Alebo keď sa pozrieme na to, zás, uh, pohybujem sa aj na uh, rozhraní toho venture kapitálového sveta alebo toho rizikového kapitálu, kapitálu. vo VC fondoch tiež je, že veľmi ťažké pre ženy, uh, aby sa nejako prirodzene vypracovali z tej juniornej pozície associate na uh -huh. general partner uh -huh. hej? a že spolu založili uh, ten fond mm, nejaký väčší fond hej? keď sa uh, väčšinou sú frustrované odchádzajú potom po nejakých rokoch do iného segmentu, zakladajú vlastné startupy mm, alebo si zakladajú len maličké fondy hej? a že sú úplne na inej úrovni uh -huh. ako ich uh, mužskí kolegovia, takisto zdatní čiže chceme im doplniť to aby mali že, rovnakú rozbehovú dráhu alebo uh -huh. rovnaké možnosti ako majú, môžu, ako majú prirodzenie muži uh -huh. Lebo teda na Slovensku, aj celkovo v Strednej Európe, aj, aj, aj v Česku. V Rakúsku to je už niečo lepšie. Je tam, je tam silná skupina kolo, volajú sa Female Founders a Fund F, ktoré, ktoré toto podporujú, ale tiež preto, lebo im to predtým chýbalo. Čiže teraz už to je možno, dá sa povedať, viac vyrovnanejšie, len kvôli, kvôli týmto silným entitám. Uh -huh. uh... Moja otázka. Ako to ty vnímaš? Ja, Dobre, ja som ešte, no. chcel som sa ina, že už ísť ďalej. Dobre, že si, dobré, že si to tak povedal ale ešte, že ako to ja vnímam, že, že si to hodila teraz na mňa. Ja, ja osobne chcem len k tomu dodať len toľko, že ja aj s Gríšim v podstate, alebo teda za mňa budem hovoriť, nebudem hovoriť za Gríšia, keďže tu není, má spolu. Uh, ja chcem len povedať, že ja vnímam, že biznis svet uh, celkovo sa mení. A mení ne? sa tak, že kedy si čo bolo dôležité pred, poviem, 20-50 rokmi, že, že biznis fungoval, že musí byť čísla, musí byť získy, musí byť neviem čo a že toto to, to, to sa sleduje. Tak ja naopak dneska vnímam, že... A to, akože nehovorím teda, že to je len... že, že preto teda chcem podporovať len ženy, alebo, alebo teda výslovne sa fokusovať na ženy, ale v, v zmysle toho ja vnímam, že... Uh, dneska je silné, silné slovo, alebo silný taký ten uh, fokus na empatiu v biznise. Uh -huh. A empatiu, čo pod tým ja rozumiem, je, že, že empatiu znamená, že, že keď podnikám, tak podnikám presne s empatiou a chápem tú svoju komunitu, dajme tomu, alebo tých svojich uh, klientov, používateľov a tak, ďalej, a tak ďalej. Ja som trošku x tak dávam takéto niekedy výrazy. Uh, a pointa je, že, že tá empatia je pre mňa naozaj veľmi silné slovo v tom, že že uh, ten biznis proste má byť zodpovedný. Hej to neznamená, že teraz mi to robí čísla, zisky, je to nejaká oné kežka, že proste mám z toho many, ale je to naozaj zodpovedné, či už ohľadom prírody, ohľadom spoločnosti, ohľadom mojej komunity a proste. Čotemu užívateľovi zákazníkovi klientovi. Hej, a toto vnímam, vnímam že vnášam. ženy k tomuto k tej empatii majú bližšie. Nehovorím, že to je akože by default, že teda ano, že ano. väčšina žije. Ale prirodzene áno. Ale, ale príde mi to, že vlastnosť. ja osobne veľmi rád. Uh, podnikám uh, aj so ženami, partnermi, lebo vidím, že naozaj, že, že oni veľakrát dávajú do toho niekedy aj také tie vyššie ciele, Že, že prirodzene. Uh -huh. Chlapi, častokrát, bohužiaľ, v mojej skúsenosti, to teraz nehovorím, že aj vy musíte mať také, alebo vy máte také skúsenosti, to neviem, hovorím zo svojej skúsenosti, že chlapi väčšinou pozerajú na čísla, hej. Poznám pár mm, kamarátov s nami, ktorí proste rozbiehali startupy len preto, aby ich jedného dňa predali, aby to exitli. Čo ako je v pohode, ano. to je legit, ale ja osobne takto nepodnikám, ani nechcem. Ja sa ano, snažím ja riešiť celospoločenské rozvojové aktivity s tým, aby boli samozrejme že udržateľné ekonomicky aj a udržateľné ano. aj v iných smeroch. A preto mne osobne príde, že zapájať ženy podnikateľky, dávať im takéto príležitosti, Uh, proste, že taká, taká srdiečková cesta, to poviem, že pre mňa je to proste, že som spokojný s tým, že vidím, že, že to není len ten tvrdý biznis proste, hej, a toto si myslím, že tie ženy majú aj, akože aj viac prirodzenejšie v sebe ako tí chlapi. Hej, ale hovorím, je to taký nejaký môj pohľad. Uh, zároveň ja osobne aj preferujem, že, že, mne sa na živote celkovo vo svete páči diverzita. Proste, keď naozaj, že, že ten svet je proste, že, že rozmanitý, hej, že... Je že to každý. realita vyspelých krajín a hej, budúcnosť a celého sveta. o tom, sveta. že je to, je to, z môjho pohľadu presne aj, uh, že vidieť, že, že, naozaj, že keď je, že aj, aj biznis, aj všetko, čo sa deje okolo nás je že rozmanité, tak naozaj ten, ten život je potom úplne iný. A naozaj sa žije inak, hej, že keď sa naozaj niekto fokusuje len na ten jeden smer a dáva príležitosti len jednému, hej, tak uh, naozaj ten, ten nie je to proste, je to jednotvárne. A to čo môže také. byť uh, vlastne aj uh, paradoxne negatívum aj pri uh, zameraní sa prílišnom na ženy, hej, lebo napríklad, uh, hej, v nejakých Myslím, že v Nemecku alebo aj vo viacerých už európskych krajinách na západe, myslím, neviem či úplne v Škandinávii, sa nejako snažia prinašať tie kvóty hej, či, presie, o, a presadzovať. Hej. Ja zes... nie som úplne toho zástanca. Hej. Uh, pretože je to umelé navýšovanie alebo umelé prinášanie tej diverzity Hej? podľa mm -hmm. mňa, že čo treba meniť je mindset uh, tých firiem alebo ľudí, ktorí vedú tie firmy alebo celkovej tej kultúry tých firiem aby bolo priateľnejšie to prostredie pre ženy či už pre ženy, ktoré už majú deti a rodinu, alebo aj pre mladé ženy alebo proste pre akékoľvek ženy aby sa tam cítili dobre, aby sa tam cítili prijaté, aby sa tam vedeli prejaviť a vniesť tú svoju jedinečnú perspektívu a dať tú pridanú hodnotu tej firmy a to ide prirodzene samozrejme to, že na rôznych úrovniach, ale to je napríklad to práve, čo podľa mňa ste mne, alebo aj ďalším iným ženským líderkám, ktoré tu máme v ekosystéme, že vytvorili a to si myslím, že to je jedna z tých ciest, ktorá prirodzene vťahňa a zatrakuje viac žien. Do, aj do technologického biznisu, ktorý mm -hmm. zo, zo, od svojich zárodkov, alebo aj teraz ešte je na Slovensku a Srednej Európe prevažne mužský. Mm -hmm. No Áno, však to, to je to, že, že ja osobne som taký ten, poviem, že za seba, že taký ten bojovník toho, že poďme to trošku rozbiť ten mužský svet a poďme vyskúšať to, ako to proste môžeme uh, diverzifikovať a proste urobiť to trošku rozmanitejším. A dúfam, že sa nám to podarí, hej. Robíme to prostredníctvom uh, toho, tých, aj toho rozvoja toho talentu a, a takto dávať príležitosti, že nám mi, mi príde, že, že úplne, že... Že som veľmi zvedavý, že čo to nám to prinesie. Áno, úprimne. Ja teraz sme sa čeršťou napojili napríklad na WomenUp. Hej, hej ináč, hej. to je dobré, to chceme, to chceme určite odprezentovať. A vlastne aj prečo vznikla táto téma, aj tento konkrétna, konkrétny podcast, pre to, čo, prečo to točíme aj, je aj to, že sme sa zapojili do, do WomenUp, alebo to je Up, alebo teda, jak by ano, som to... Ano. Ja by som to... Oni sú organizácia... Oni alebo, sú, áno, nezisková organizácia, posovia na Slovensku, ktorá teda... Mm, organizuje rôzne podujatia zamerané na, na ženy. No a teraz čer sa spúšťajú aj podnikateľský akcelerátor, čisto zameraný uh, pre, no, ženské, uh, pre ženy začínajúce podnikateľky. No a sme tam s väzom, technologickým garantom a teda ja, Mate a Igriši uh, budeme mentorovať od februára. No, záleží od to, či ne. on ono záujem, ale... Áno, <laughs> <laughs> vraj nás na <náme> <laughs> Hej, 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 no jasné. Ale tak nejaký skillset máme, čo by sme mohli ponúknuť, takže... Takže ale týmto možno, hej, že ak nás tam... počúvate, tak uh, odporúčam uh, podporiť woman Up, uh -huh. lebo dáva mi zmysel, čo robia. Uh, sama teda poznám aj ja všetky um, zakladateľky uh, a baby, ktoré tam pôsobia, sú to šikovné. Uh, baby, ktoré tiež vnímajú... Uh, majú podobné hodnoty a vnímajú podobne túto problematiku perspektívu zapájania viac a žien do biznisu. Hej. Ja by som ešte dodal k tomu, že samozrejme, že aj uh, keď nás sledujete a počúvate, tak uh, v kúde sa pýtajte nejaké otázky dole uh, na YouTube alebo kedy, kde sa zverejnia tieto, tieto videjka, Že uh, konkrétne, že ak ste žena a máte nejakú takú, že strach rozbehnúť sa v biznise, tak k ľudia nám dajte nejaké otázky, zapojte sa, alebo teda ak máte chuť sa zapojiť spolu s nami do nejakých debát, alebo do nejaké vaše problematiky, tak neváhajte, píšte. No a my by sme mohli potom prejsť ešte ďalej, že mňa by ešte zaujímalo, že keby, že si ty mohla porozprávať o nejakých konkrétnych skúsenostiach. Možno to bude také negatívnejšie trošku, mm -hmm. ale Hej. stále by ma zaujímalo, no, že... je to, je že to ja by som, realita. Ja by som rád aj popísal tú realitu, lebo je veľmi pekné dávať ženám priestor a teraz my u nás, v našom ekosystéme sa snažíme vás podporovať a, alebo kvázi to akože nerozlišovať to alebo naozaj, že, že, že ten priestor tu u nás je, to je v poriadku. Hej, samozrejme, aj my máme u nás nejaké problémy, niektoré disrespekty, niekt akože to sú, to sú veci... Také ktoré skôr, že čo muselo nastať interne, je to vymedzenie si tých hraníc, ktoré sú... Každá žena to má, alebo každý človek mm -hmm. to môže mať inak. Uh, ale tým, že teda uh, historický uh, väzov bolo, že fakt, že dominantne uh, mužská firma, tak uh, ne, celí, vlastne všetci kolegovia boli zvyknutí fungovať uh, inak. A to, čo sa im zdalo, že priateľné, možno že pri ich mužskom kolegovi, tak uh, som im musela dávať zrkadlo, že to nie je priateľné pri žene. Ale nie preto, že by som bola podľa mňa nejaká slabosť niečo také. No proste, jednoducho sú to už moje hranice, za ktoré išli. Hej, že či už to bolo nejaké m, nevhodné správanie, poznámky, no, hej. Uh, hej, alebo také niečo, ale... A to sú Vlastne, ale Áno, alebo niečo také, ale akože chcem poznamenať, že sú to všetko že nadpriemerne inteligentní ľudia, čiže je to skôr spôsobom také edukácie, že konkrétne, keď sa tá situácia stane, tak vyhradiť sa alebo dať feedback voči tomu. Uh, vyriešiť to s tým konkrétnym človekom alebo sme mali aj nejaké také väčšie uh, diskusie súčasťou nejakých teda uh, väčších interných leads meetingov, kde sme viac rozeberali tú tému a snažila som sa im uh, ukázať tú moju, uh, že alebo aj iné uh, ženské líderky uh, tú našu perspektívu, že ako to vnímame uh, no a uh, ich vlastne, oni to pochopili, že dovtedy to ani nevnímali, že hmm. či, čiže vlastne bolo to účinné, že aj pre nich lebo Uh, možno v prostredí, ktorom vyrastali prirodzene alebo mm, sa pohybovali takto dovtedy, že... Nemali nastavené zrkadlo. Nemali nastavené zrkadlo, hej, alebo hej. že si to neuvedomovali, hej. No čiže potom prišlo veľmi rýchlo tá, tá sebareflexia a to pochopenie. Čiže to je super. Ale teda áno, je to taký ten vedľajší efekt toho, že keď... Že, ženy v, v prevažne mužskom kolektíve, asi akomkoľvek, ale teda áno, technologický svet ne, je taký. Mňa by zaujímalo, zatiaľ? že teraz si tak pekne popísala, že u nás tá situácia, ako si sa ty vlastne musela túto, ja vlastne sa obhájiť, to poviem, alebo to teda vybudovať. Získať aj rešpekt, hej, sa, hej se, áno, aj, ale až svoj seba. Ale ono to sebevdomie. je akože prirodzené, ono aj takisto aj pred, to aj chalani majú, hej, že medzi sebou to je jedno, že, ano, že ano. je fajn si vybudovať to nejaké sebavedomie. Je pravda, že naša kultúra konkrétne je zameraná na ten seba rozvoj každého nás, čo, čo znamená, že proste treba byť maximálne otvorený a tento okolie, tí ľudia ťa vlastne sa snažia dostať tam, kam sa chceš ty dostať hej, že, a podporovať ťa v tom. Zároveň ti nastavujú zrkadlo, niekedy je cez čiaru, OK, niekedy proste dostane zase, je to nejaká komunikácia, to fajn. A ako hovorím, ale nechcem teraz rozprávať úplne o nás alebo o tom, ako my fungujeme v organizáciách. Hovorím, bavili sme sa o tom, že my teda chceme podporovať, ale že skús trošku ešte tak načrtnúť do toho, že sveta, že že keďže si uh, riešila teraz Dánsko, hej, že uh, biznis Dánsku, že ako ty si vnímala proste tieto strety s takýmito uh, poviem, že chlapmi, hej, že Áno, prevažne, ale naozaj, prevažne, tak 75% toho networku sú, hej, sú muži. Sú to väčšinou chlapi ale a teraz čiže... dám, dám taký príklad, že, že predstav si, že proste máš nejaký, nejaký event, uh, ideš sa zoznámiť, ty sa predstavíš ako biznis uh, človek z nejakej technologickej firmy a oproti ste, tebe stojí tvoj pro, protejšok, že teda An. je to chlap Hej a takisto je, má nejakú, ja neviem, buď nejaký startupista alebo teda uh, človek z technologickej firmy, že že ako sa na teba tí ľudia pozerajú, že skúzaj toto popísať. Že mňa by zaujímalo také tie emócie, mm. možno prax, že ako, ako to vyzerá. Asi, uh, áno, je to určite lepšie v Dánsku, uh, lebo teda uh, ten network som nadobudla naozaj, že mm, nikto iný nepoznal nikoho iného z našej firmy, čiže vlastne nestali za mnou uh, mm -hmm dvaja mužskí partneri. Mm -hmm. teda, My uh, sme že čo... <laughs> uh, do určitej miery sa tak prirodzene deje tu na Slovensku. Mm, keďže tu vy pôsobíte vyše 15 rokov, hej, takže uh, poznáte väčšinu tých ľudí v tom Dánsku, že to bolo, že naozaj, že len uh, cez mňa. Uh, väčšina tých uh, mužov je rešpektujúca, ale stali sa mi aj veľmi nerešpektujúce. No uh, a v kľude akože, to, ja, mm. akože prečo to s teba tak ťahám, je, že... Uh, ako hovorím, že jak som povedal, že tento podcast stočíme preto, aby sme trošku podporili uh, ženy podnikateľky alebo, aby alebo sa nebali, áno, ale takto, možno že aby, aby stratili tie rúžové okuliare hej, že presne, je že... to realita a že vlastne áno, že ja ju nechcem akceptovať ani podľa mňa, že, ni, že žiadna zo žien ani mužov by ju nemali akceptovať ale mali by sme sa o tom transparentne rozprávať no. m, aby sme našli spôsoby ako to zlepšiť Určite, a aby no. sa to možno aj tak čo sú, si konkrétne čím stalo tý, Čím sú neprijemné? tí muži uh, starší a povedzme, uh -huh. že úspešnejší, alebo minimálne oni si myslia, že sú úspešnejší, uh, tak tým uh, je vo veľa prípadoch ich správne disrespektujúce. Uh -huh. um, a môže to byť také, že vlastne je to uh, nepríjemné až uh, pri podávaní ruky, držšie podanie ruky, alebo nejaké... <laughs> žmurkanie, tia, žmurkanie alebo um, ne, uh, nevhodné poznámky. Nevhodné poznámky aj takého typu, že vlastne som uh, mladá pekná žena, čo robím v biznise, technologickom biznise. No bo nechceš robiť hej, iný biznis? Ja neviem, hej. že mi naznačovali, že či teda, že, ne, že, ne, že, ne, že či nechcem ísť do niečoho iného. Um, a, a to sú také, a to sú vlastne také, že uh, poznámky, že vlastne uh, tak vy to nečakáte, lebo uh, prvýkrát vidíte toho človeka hej, a z neho takého to niečo vypadne, tak je to vlastne, že uh, ja som sa aj sa stále učím, že um, pravá reakcia je, že som v šoku a to je podľa mňa, že väčšina uh, žien alebo aj mužov, keby sa im takéto niečo stalo. Um, takže učím sa na to nejako reagovať. Ja som v šoku pravidelne. <laughs> Takže vidíš, že som zvlášť nám byť v uh, šoku a uh, na to, <tíž> na to, na to, na to dostal, že rýchlo reagovať. Ale teda hej, akože stalo sa mi to. Ale aj na Slovensku, aj v Dánsku. Čiže uh, nebudem hovoriť, že Dánsko je teraz že je iný vesmír. Mm, uh, väčšina ľudí je tam viac uh, otvorenejších, uh, viac rešpektujúcejších, mm, ale mm, ľudia, ktorí sú zvyknutí ako keby fungovať, že v tom, uh, nazvala by som to, že v starom svete sa etape, že a v myslení, a teda sú, že 50 plus mm -hmm. muži, uh, majú, uh, možno sú vnímaní nejako svojou bublinou, alebo dobre, aj celo, celo, uh, alebo si oni myslia, že sú naozaj že úspešní, tak... Uh, majú takéto tendencie uh -huh. uh, sa, sa spraviť vyjadrovať mi to, že ako keby sme neboli v tom uh, partnerskom a rovnocennom uh, vzťahu, teda akože biznisovom, partnerskom alebo, alebo nejakom, hej. Um, ale ako keby som uh, ja bola nejaká od ich céry, uh, vnúčky alebo potenciálne priateľky, hej. Uh -huh, a prenašajú uh -huh. to do toho, do tej komunikácie jednania. A teraz, keď ťa počúvam, tak vedela by si povedať nejakú konkrétnu možnože radu, takú praktickú radu, že... že, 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 že ako si, to, ako si tento problém vyriešiť napríklad? Mm -hmm. Podľa mňa, na čo mne pomáhalo, a teda, ale že učím sa, lebo teda tá prvá reakcia bola, že šok, um, že reagovať podľa mňa, že m, priamo a že povedať, že to je nepríjemné. Mm -hmm. Samozrejme, že ak sa už je na nejaké že väčšie obťažovanie, tak proste ö, väčšinou sa stretám samozrejme s tými mm -hmm. ľuďmi na verejnosti, takže je tam, je a, sú tam aj iní. Mať pod rebrá. <laughs> To nie je moja rada. Hej. Moja, rada moja rada je, že pokiaľ to nie je vyhrotené, čo samozrejme, že v biznise sú do isté, že do veľkej miery sú to kultivovaní ľudia, takže až také veľké obťažovanie sa mi na nestalo, verím, že sa mi nie nestane. Ale teda, že povedať to vlastne nahlas, ak je tu nejaké obťažovanie, tak samozrejme, že nech mhm. ostatní ľudia to vnímajú tiež a podporiam ma, pomôžu mi s tým a povedať to tomu tej, tej strane, tomu teda mužovi, že mi to je nepríjemné to správanie. povedať mu, že ako sa cítim, a že, a že si to proste, že to sú moje hranice vymedziť sa, mm -hmm. že, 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 ne, že neakceptujem takéto správanie. Mm -hmm. Lebo to, čo sa väčšinou stáva, alebo sme možno nejako aj podvedome, že vychovávané ženy... No, ho budem hovoriť znovu, teda za Slovensku, vyrastal som na Slovensku, že to ticho akceptovať a tolerovať. Mm -hmm. hej? Že však je to prirodzené, že však lebo som žena sa mi to stáva. Hej? No nie, lebo mužoví sa, Áno, ja. tiež sa nejaké veci stávajú, ale že tak uh, poznám, že si hey. mladý, pekný, prečo si biznise asi neskôr, že máš našľapnuté dobre na to, lebo si mladý, pekný hej, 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 akože za mňa ja úplne musím súhlasiť, že uh, treba si vymedziť hranice. To je akože úplne, že jasná vec a najhoršie je podľa mňa presne z môjho pohľadu, zase to poviem ja za, seb za seba, že keď presne žena sklopí oči alebo sa pousmeje a nedodá tobe, hej, že Áno. proste tá reakcia je vlastne taká, že myslím si svoje a neriešim. Ale vnútorne a, sa potom cíti hrozne a vnútorne môžu to rániť. hej. svojím spôsobom. Hej. Ja osobne akože hovorím, ja nie som psycholog ani nejaký kaúč. Áno, áno, ani jeden z nich Ak, že ja nás nie sme, hej, Len osobne, ja vždycky aj každému, aj hlavne tým, že ja pr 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 pracujem s mladým talentom a toto sa deje aj mladým ľuďom, nie len ženám, že ja vždy hovorím, že proste, ak máš nejaký pohľad, svoj názor a je ti niečo nepríjemné, tak to vymeci si svoje hranice, hej, že treba zakročiť, jasne. Možno, že niekedy prestrelíš a možno, že to môže vyznieť aj útočne, ale na druhú stranu, že to sú tie tvoje hranice, je to oveľa lepšie, ako potom si to spracovať u seba a trpieť tým, lebo um, veľakrát často ano. pri ženách sa to hlavne stáva toto, takže... takže tak. Dobre, akože ďakujem. No ale za neviem, pýtal si ešte na rady, že akože napríklad, hej, že, že môže byť transparentné, že Vyhľadajte kľudne aj uh, externú pomoc, že na, ja som napríklad veľa situ, situácií uh, spracovávala potom ešte so psychologičkou, hej? Mm. že podľa mňa uh, nie je vôbec hamba uh, ísť si takéto veci riešiť. Uh, hlavne keď uh, sa dostávam do takých exponovaných situácií, že celkom často, že ktoré proste tou, uh, tým, -tou druhou stranou, odbornou, uh, pomôžu to vyriešiť mm. mnohonásobne rýchlejšie a pomôžu skrátiť, podľa mňa to také svoje, že vnútorné trýznenie, alebo ešte je cesta, že napríklad, že porozprávať sa uh, s niekým skúsenejším z biznisu, teda uh, keď sa bavíme o ženách, tak so ženou, hej, lebo mm -hmm. povedzme, že mohla prežiť že podobné na nejaké skúsenosti mm -hmm. a situácie, že možno aj ako ona reagovala, alebo ako sa naučila s tým pracovať. Že toto som sa aj ja pýtala niektorých a uh, pomohlo mi to. Mm -hmm. ja, ako v tomto akože úplne súhlasím, že, že mňa, mňa len tak trkol v hlave, že ak si hovoril, že, že pomoc, vyhľadať pomoc psychologa, tak si predsa, že sedíš teraz v tom kresle a pýtaš sa psychologa, že ah, ísť do toho biznisu, neísť do toho biznisu. Že, Nie, to, bola to je taký, keď som už bola v biznisu. Že, že, že robím si srandu, akože v zmysle, že, alebo ísť do tej spolupráce s nejakým človekom, ktorý ti úplne nesedí. To je jedno, akože to mi len tak akože prebehlo hlavou. Ale určite ja som za to, že... Uh, naozaj, že takéto by som povedal, že ak sa stretávaš s nejakým v okolí s nejakými takýmito ľuďmi, väčšinou s mužmi, ktorí sú takíto priami, tak určite je dobré si to nielen teda aj so svojím okolím prebrať, alebo s nejakým mentorom to poviem, že ktorý ti môže poradiť v biznise, no to je síce fajn, ano. ale každá tá situácia môže byť iná a toto už je naozaj ak taká traumatizujúca. Hey, že už hey. je to psychologická debata a už to patrí uh, psychologovi a nebáca toho, ja hey. to, to akože úplne plne podporujem mladí, starí, kto, ktokoľvek nás počúvate, že hlavne ženy, teda tento podcast je venovaný vám, že, že určite sa nebáť, aj keď ste tvrdé a silné, uh, že ísť uh, za psychologom a porozp porozprávať mu, že čo sa udialo vlastne okolo vás, lebo naozaj vás to môže len posilniť. Hej, človek o nič iné nepríde. Takže, takže, tak. Takže určite rada aj toto, že ísť nejakému odborníkovi. A ešte sú nejaké ďalšie rady? To Oblastne. vymedzenie, budem asi opakovať znovu, že vymedzenie mm -hmm. svojich hraníc a nájdenie svojej seba hodnoty. Ale to no. je akože podľa mňa všeobecne pre všetkých mladých ľudí mm -hmm. alebo možno niektorí s tým, niekto tým zápasí celý život mm -hmm. alebo veľkú časť svojho života. Čiže odporúčala by som každému mladému človeku alebo žene, že potom budete čerpať aj... Mm -hmm. Svoje seba, uh, seba hodnoty a seba doverilo budete vedieť, že uh, nejaká poznámka alebo nejaké správanie špecifického človeka uh, nezníži vašu hodnotu a uh, nedefinuje tým, kým ste. Mm -hmm. Ej, čiže je to jeho vy viete, Nie, áno, že uh, v, čom, uh, v čom ste dobrá, uh, kde je vaše smerovanie a Začím si idete, čo vás baví, teda hlavne, hej, že mm -hmm. ne, nepriznane o tie svoje hodnoty uh, morálne na úkor uh, budovania biznisu. Hey. Alebo, yeah. alebo dostane sa do akejkoľvek roly uh, v technologickom svete. Ja by som povedal, že, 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 túto tému by sme mohli naozaj rozvíjať do budúcna ešte ďalej. Si myslím, že toto je len taký... že akože Dajte vedieť do komentárov, či sa vám to presne, páčilo, že... keď tak môžeme nahrať hej, ešte hej. špecifické ešte ďalšie epizódy. Ja by som, ja by som akože určite do budúcna veľmi rád otvoril túto tému aj v zmysle možno nejakých praktických rád, že ako sa vôbec dostať do technologického svetu uh -huh. pre ženu, konkrétne uh -huh. poviem. Aj možno pre mladý talent, lebo hm, hovorím starý Prelínajú sa veľa, hej, hej on sa to veľakrát prelína. Je to častokrát o nejaké nadobudnutí seba dôvery, nejaké seba reflexie a tak ďalej. Určite hovorím, že aj do budúcna by som to veľmi rád rozvinul. Ale tým, že sa nám už čas nejak naplnil, tak ja vám veľmi pekne ďakujem dámy a páni, ak nás počúvate teraz, ak ste vydržali do nakoniec, tak za to, že ste nás sledovali, že ste nás počúvali, budem veľmi rád, ak presne ak nám doplníte nejaké otázky, veľmi radi na to odpovieme. A takisto budeme veľmi radi, keď nám dáte nejaké páčiky, lajčiky, subscribe. Uh, my budeme aspoň vedieť, že táto téma je pre vás naozaj že, uh, prínosná a že vám dáva nejaký, nejakú hodnotu. Takže to je všetko za mňa. Ja už nemám čo dodať. Idú Vianoce, takže šťastné, veselé Aj vám zaujímavé. prajem. Ale neviem vlastne, Vy, už... to asi až v novom to roku, hej. ale takže až nový toto rok. vystrihneme. <laughs> Možno. Alebo to tam necháme. Alebo to máte, že všetko dobré na nového roka. Neviem, uvidíme. Čaute, držte čaute, sa, ďakujem pekný ja, deň. Že si ďakujem, Veronika, že si tu bola a odpovedala mi na to, ďakujem takéto aj ťažké otázky. za vyspovedanie. <laughs> Dobre, čaute, držte sa.